A jeden nápoj, pozriem, že to je 125 ml. Tu vás prerušíme, no. Dobre, a budeme pokračovať v ďalšom vstupe. No, máme ešte kávu, máme pohyb. No, máme toho strašne veľa, vy si vždy veľa pripravíte. Áno, ide o to, aby sme to všetko absorbovali. Dobre. Teraz si dáme taký malý oddych, kým sa presunieme k ďalšej zdravotnej téme, pretože teba tiež bolieva niekedy chrbát. Ale tak ja som taký celý ubolený, ale to je tým vekom, vieš. Vekom. Mám taký pocit, ale že to je ďalšia z vecí, ktorými ľudia veľmi často nejakým spôsobom bojujú, sú vystavení možno aj chronickej bolesti, neviem, či až do takejto zájdeme, ale naozaj sú tu rôzne prípravky, ktoré by bolesti mali pomôcť, alebo s bolesťou by mali pomôcť. Máme tu pána doktora Mareka Macejka z vašej lekárne, ale aj pani magistru Lenku Míterovú, taktiež z vašej lekárne. Dobré ráno, vítajte medzi nami. Bolesť. Mm-hmm, to je asi bežná vec pri starších ročníkoch možno. A možno aj pri ostatných, ktorí trpia nejakým spôsobom, aj mladších. Otázka, ako s ňou efektívne bojovať? Dôležitý. S dostupnými prostriedkami. Uh-huh. Lieky proti bolesti sú bežne dostupné v lekárni, avšak veľmi dôležité je nájsť tú príčinu tej bolesti, lebo niekedy sa zdá, že aj banálna bolesť chrbta, kĺbov je vlastne spojená so zápalom. A liečiva proti bolesti sú zaradené do skupiny analgetika, antiflogistika, asi ako najpredávanejší alebo najpoužívanejší ibuprofen. Avšak je dôležité to dávkovanie, pretože ak máme nejakú miernu bolesť hlavy alebo niečo akutné, tak sa to dá použiť jednorázovo. Pokiaľ je tam však zápalové ochorenie, je to určite dôležité riešiť s lekárom a tam je to užívanie dlhodobejšie a na pravidelnej báze. Uh-huh. Dajú sa napríklad, okrem, niekto nemá rád lieky, niekto si povie, že stačí iba potrieť. Hej, toto dokáže pomôcť? No, existujú aj rôzne krémy a gely a v podstate sa tiež bavíme aj o liekoch, že obsahujú tú účinnú látku, ktorá túto bolesť tlmi. Uh-huh. To výhodou je možno aj v tom, že ak ju použijem lokálne, najmä tomu na to presilené rameno, pracujem v záhradke, tak v podstate pôsobí iba lokálne. To znamená, že nezaťažuje celý ten tráviaci trakt, pečeň a tak ďalej. Čiže v tom je tá výhoda. Dá sa to ideálne, možno, že keď je tá bolesť nejaká výraznejšia, aj dokombinovať. Mm-hmm. Ale samozrejme sú aj rôzne krémy a gely, ktoré neobsahujú nejaké konkrétne liečivo, ale sú dajme tomu... Tie hrejivé a chladivé a tak ďalej. Áno. Takže kvázi prekrvia, pomôžu, alebo tam uľavia jednoducho. Áno, to je možno, že skôr na také premasírovanie, okay. ten efekt možno nie je taký výrazný. A ďalšia otázka, lebo mnohí si to kladú, je to iba symptomatická liečba, to znamená odstraním bolesť, ale neriešim príčinu, alebo tieto lieky dokážu aj potláčať a potláčať, riešiť ten bezprostredný problém, že napríklad je tam nejaké zápalové ochorenie a to spôsobuje bolesť a že tie lieky utlmujú ten zápal, odstraňujú ho, liečia. Áno? Áno. To ste veľmi rýchlo povedali. Treba sa o tom ale poradiť. Určite s lekárom. No. Mhm. Aha. Pretože to liečenie býva podobu určitých dní a nie je to úplne vhodné na tú samoliečbu, že idem sa sám preliečiť nejaký zápal. No. Čiže netreba mať takú nejakú iluzornú predstavu, že teraz si nasadím zdvojnú dávku a vyliečím sa hneď bezprostredne. Blíži sa jar, mnohí ľudia športujú, mnohí ľudia padajú na kolena, keď bicyklujú alebo korčulujú a sú modriny a opuchy. Ako sa toto lieči? Stačí si dať nejakú tabletku od bolesti a prejde ma to, alebo? Skôr sa používajú kombinované prípravky v lokálnej forme, kde je kombinácia toho ibuprofenu s heparinoidmi, ktoré sú vlastne liečivá, ktoré zmierňujú ten opuch a takisto urýchľujú vstrebávanie ľudovo povedané tých modrín. No, je to ešte dosť, čo budeme riešiť. Vy, ak sa chcete obrátiť na týchto dvoch profesionálov, 026 827 4456, volajte, nech sa páči. Telefonovať. A my sa už usmievom pozeráme na našu Mišku, ktorá je zamyslená, pretože rozmýšľa, ako bude formulovať našu celú ránku. Áno, presne tak. Ahojte, krásne, dobré ránko vám želám. A dnes...